momentálne hlavný vchod, ktorý používali zákazníci, a pozemok sa vlastne ťahá až k hlavnej ceste. Len pre názornosť, ako je to veľké. Stojím pri vonkajšej časti pozemku, oplotenej samozrejme, a idem až na koniec pozemrána, ktorú si pozrieme znútra, a myslím si, že tu pozemok končí, podľa toho, ako je to aj rozdelené, oddelené, že toto je ďalšia zadná brána. A tu si myslím aj podľa toho, ako rastie, že v tejto vzdialenosti potiaľto niekde bude siahať to, ktoré spájali ten bar alebo tú diskotéku s touto zadnou časťou. Idem k zadnej bráne. Sme pri zadnej bráne, ktorú som ukazoval z tej časti zvonka. A skúsim to prejsť ešte dole.